Dobrý večer, ahojte, vítam vás tu. Ja som Kuko, pracujem ako Head of Digital v agentúre Istropolitana Ogilvy v Bratislave. Takže som si spravil takýto pekný výlet do Košíc za chalanmi z našej košickej pobočky. Toto je výber nejakých takých brandov a klientov a projektov, s ktorými som za svoju kariéru mal možnosť spolupracovať alebo robiť pre nich, či už v rámci agentúry, alebo potom, keď som bol freelancer jedna na jedna, alebo v Red Bulle som bol v podstate normálne, že zamestnaný v Slovenskom. Ja som teda, keď ma pred týždňom pred dvoma oslovili, tak som hovoril, že o čom asi tak budem rozprávať a napadla ma celkom taká téma, že sociálne siete a ich úloha v roku 2018. Ono to úzko súvisí s takými, že svetové digitálne trendy v podstate vo všeobecnosti. A keď som si pripravil túto prezentáciu, tak ja som si to samozrejme šlahol do Google a hovorím, že tak niečo od ťa povyberám, skopčím, porozprávam o tom a bude sranda. No a keď som si to teda do toho Google šlahol, tak už len, že kvótované v podstate, to znamená, že keď to dáte takto do úvodzoviek do Google, tak vám to vyhľada iba presne ako keby v tomto poradí, koľko je výsledkov, tak na Social Media Trends 2018 je 39 000 výsledkov. A ja som si všetkých neprešiel samozrejme, ale potom vám ukážem niekoho, kto si ich všetky prešiel a čo mu z toho vypadlo. A keď som si dal do Google, že svetové digitálne trendy marketingové, hej, na tento rok, tak tých výsledkov bolo ešte o trošku viac. A znova som si ich úplne všetky neprešiel, ale ukážem vám niekoho, kto si ich naozaj všetky prešiel. A to hovorím, že naozaj. Sľubujem, uvidíte za chvíľku. Ale nejaké z nich som si prešiel. A našiel som tam takých, že veci, ktoré sa opakovali v prvých, ja neviem, že desiatich, ako keby tých odkazoch, tak to boli slova akože mikroinfluencer, hej, nejaké live video, generation, XZ, Y, všetko možné. Blockchain, chatboti, to je, že teraz kto nemá chatbota, v podstate ani ako keby neexistoval. Rozšírená realita, virtuálna realita a tak ďalej, no ale v podstate, keby som tohoto celého sa mal držať a dávať nejaké odporúčania svojim klientom, tak by som ich musel presvedčiť o tom, že ich zákazníci vyzerajú nejako takto. Čo je akože UFO porno pre mňa toto celé, že vo virtuálnej realite vás niekto žiada o ruku, je veľká frajerinka. Ale keď sa nad tým normálne zamyslíte zdravým sedliackým rozumom, tak tí vaši zákazníci vyzerajú takto. A je to každý jeden z vás, čo tu sedí, že keď idem HD, alebo lietadlom, vlakom, hocičím, tak proste scrolluje ten Facebook, Instagram a tak ďalej, zabíja tam čas, číta noviny, číta e-booky a tak ďalej, nevisí proste nejako takto pred svojou milovanou, ale v podstate je úplne v pohodičke na mobile alebo na kompe. Dokonca 99% zákazníkov vyzerá takto. Klasicky pred telkou a keď vám niekto bude z digitálu teraz hovoriť, že mali by sme kašľať na telku, tak to je podľa mňa, že extrémna blbosť, lebo bude žiť a ešte dlho bude žiť, len si nebudete pozerať Markízu a možno Netflix, ale to je v podstate úplne jedno. Toto mi minule ukázal kamoš, také, že marketunist.com si môžete pozrieť, týpek dáva každý týždeň strašné halúze zo sveta marketingu, tak na základe ako keby tohoto celého tých trendov, mikroinfluencerov a neviem koho všetkého, tak celkom pekný taký vtípek, že mali by sme sa akože sústrediť v podstate na nejaké dlhodobé, neviem čo, a neulietať si, že zrazu nejaká veverička, teraz mikroinfluencer prišiel a musím na tom postaviť svoju komunikačnú stratégiu. To je úplná blbosť. No ale, jak som vám hovoril, a neviem, kto sa smial ináš na tom, že vám ukážem toho človeka, áno? No dobre, tak toto je umelá inteligencia, ktorá si prečekovala všetky tie články a všetky zdroje internetu, ktoré asi jej boli schopné nejakým spôsobom naliať a
ona odpovie na otázku, že čo je najväčším momentálnym digitálnym trendom. Toto. Hello. Hello. Please introduce yourself. I am a humanoid, an artificial intelligence robot. Every second, I analyze thousands of human actions and online behaviors. Do you know about fashion? I know everything about everything. Shoot. Tell me, what is the biggest trend of 2018? The biggest trend right now is hate. Hate is a 100% match with everything. Hate when you comment. Hate love. Hate women. Hate men. Hate children. Hate your neighbor. He already hates you. Hate broccoli. Hate the poor. Hate the rich. Ink yourself with hate. Grab hate by the pussy. Hate brown. Hate black. Hate white. Hate yellow. Hate red. Hate other religions. Hate infidels. Hate the animals. Hate the weather. Hate countries and continents. Hate forests. Hate oceans. Hate the whole goddamn planet. Hate pineapple on pizza. Hate the other team. Hate people who are different. Hate your body. Hate skinny. Hate curves. Hate beautiful. Hate fake. Hate fashion. And hate yourself. Hate me. I am the future. Hate the future. Hate this video. Hate Bianco. Bianco si to tam len ako keby podpísalo a bola to v podstate ich kampaň, ale keď sa nad tým akože normálne zamyslíte a pozeráte si, že čo sa okolo vás na tom online deje, tak ja síce žijem v takej peknej svojej sociálnej bublinke a extrémne ťažko sa mi s nej dostáva, ale keď sa s nej naozaj dostajem, tak tým najväčším onlineovým trendom je naozaj, že hate. Akože moc mi nebol do smiechu, keď som videl to video prvýkrát. OK, ale ako teda na tie sociálne siete dnes, v tomto roku? Tak podľa mňa úplne jednoducho, podľa mňa takto. Podľa mňa, že tak isto, jak v 19. storočí, kedy v podstate, že začínala reklama ako taká vo všeobecnosti a komunikácia brandov, ja v tom celom akože nevidím nejakú krutú vedu. Ja viem, že chalani ju tam vidia, majú podloženú dátami a klobúk dole, doslova môžem dať potom, ale ja som viacej ako keby, že kreatívec a skôr sa zameriavam na také, že dlhodobé komunikačné stratégie. Pre mňa to naozaj na základe toho know-how, či už môjho alebo môjho tímu, není, že big deal, pre mňa je to, že rozmýšľať, zdravo sedliacky uvažovať a podľa toho komunikovať. Prvé, čo si musíte samozrejme povedať, je, že OK, že čo chcem asi to, keď už idem na tie sociálne siete, tak čo chcem dosiahnuť. Tak ja som si spravil taký príklad, že ako sa my v Ogilvy na to celé dívame, ako sa dívame na tie naše Facebooky. No a naše Facebooky sú že 4 veci v podstate. A to máme zadefinované a podľa toho ideme. Sú to, že ukazovať backstage agentúry, naše roboty vo všeobecnosti, ukazovať naše práce, šíriť blogy, ktoré robíme a potom zároveň je to ako keby, že brutálny HR kanál pre nás, ale to asi povedia všetci z branže reklamnej. No a to stačí, akože nič viac nerobíme tam, akože neproduktujeme tam, nechytáme kvázi nových zákazníkov napriamo a tak ďalej a tak ďalej. A pre nás je to, že fun and info. A toto je aj definícia pre mňa toho, čo by mali značky robiť na sociálnych sieťach. Buď zabávať, alebo byť užitočný a dávať nejaké relevantné informácie tým ľuďom. No a samozrejme, s týmto celým prichádzajú také otázky vo všeobecnosti od klientov hlavne, že my chceme mať viac fanúšikov v roku 2018. Ja viem, že dobre. V podstate toto je z Google číslo, že 1% vašich fanúšikov sú v podstate zákazníci. Hej, na celom scale všetkých produktov. Chalani z českej Zaragozy robili takú halus, že implementovali googlacký pixel do škodovackej web stránky, odmerali koľko ľudí, ako keby tých, čo chodí na tú web stránku originál Škoda Auto, je aj fanúšikom tej danej stránky. Bolo to 10%, ale reálne, keď si pozrieš, že ten konverzný pomer, že
100 000 ľudí na stránke, dvaja kúpia auto, koľko akože bude tých fanúšikov? 0,385. Čiže je úplne jedno, či tam máte 10 fanúšikov, 10 tisíc, 100 tisíc, 500 000. V podstate. Kedy a koľko vecí máme publikovať na sociálne siete? Kamil by povedal, že čím viac, tým lepšie. Ja nesúhlasím. Tiež si pomôžem takouto halúzou. Ten týpek je fakt vymakaný, ten je brutálny. Tuto Čajka hovorí, že proste máme toho strašne veľa, ešte viacej, ako to dokážu naši fanúšikovia skonzumovať, že to je super content, správame o tom infografiku. Tento princíp, že robme fotky pre fotky, videá pre videá, aby sme mali čo najviac toho na sociálne siete, ale v podstate je to obrovská vata, vo veľa prípadoch zbytočná. S tým súvisí samozrejme to, že ten organický reach v dnešnej dobe je totálne mŕtvý, ukazuje nám to krásny zárobok z minulého roka Facebooku. By som chcel mať taký graf aj ja. Ale kto by ako potreboval, že kruto špárať do tejto témy, tak ja vám tú presku potom našerujem. Toto je celkom zaujímavý graf o tom, že ako často ako keby komunikovať na sociálnych sieťach z hľadiska proste rôznych faktorov, tak tuto niekde v strede ste, že 1-2 posty, či už menej alebo viacej, to si môžete potom vyčekovať alebo pofotiť, no, keď chcete. Skôr relevantnejšia otázka asi by mala byť, že koľko peňazí tam mám v dnešnej dobe naliať do toho Facebooku. No a dá sa to spraviť celkom jednoducho. Toto sú, že používatelia slovenského Facebooku niekde na úrovni 2,5 milióna mesačne. Viete si to vycucnúť, koľko ľudí je. A teraz ja neviem, že máte brand, ktorý má niečo dočinenia s hokejom, hrajú sa majstrovstvá, tak si akože vyfiltrujete nejaké relevantné stránky, všetko to tam, pardon, fúknete do jedného grafu, vyjde vám, že OK, mám nejakých 500 000 ľudí, ktorí sa zaujímajú o hokej, čo by som mal teraz robiť, tak akože všeobecná pravda asi neexistuje, ale veľmi dobré odporúčanie je, že z tejto 500 000 target grupy by ste mali osloviť niekde na úrovni možno 70%, ja neviem, chalani, čo poviete, menej, viac? OK, stačí, lebo to bude drahé, ako hovada, čo? No a samozrejme, potom, keď tam naliete do Facebooku tie peniaze, on vám ukáže, že koľko percent viete osloviť a na základe toho to viete nabadžetovať tú kampaň. Čiže nie koľko mám dať postov, nie ako často, ale koľko peňazí mám naliať na jeden nejaký účel. To je tá asi správna otázka v dnešnej dobe. Samozrejme, klienti hovoria, že chcem viac klikov, chcem viac lajkov, chcem viac shareov. A my v agentúrach potom umierame, lebo sme sa stali takými otrokmi týchto všetkých metrik, ktoré musíme ukazovať, ktoré sú veľakrát ako keby, že nič nehovoriace v konečnom dôsledku, lebo veľa tých postov je, že čistá vata. To, jak som hovoril, že tento typ postu, hej, len tam vidíte aspoň ten brand. A ja som tuto zakryl tie brandy a že toto, čo myslíte, že kto mi to hovorí na Facebooku? Tuto nejakú, že ako by si sa tváril, keby ti výplata cinkla o deň skôr alebo neskôr, to je jedno. To je úplne, akože úplne jedno absolútne, že vec, ktorú preskrolujete, nemusíte si všímať, nič vám do života nedá, je to môže hovoriť poštová banka, alebo predajca proste, ja neviem, autopneumatik, lebo mu šibe. No a samozrejme Facebook, na základe tohoto, že strašne veľa takéhoto kontentu sa tvorí, ktorý je vatovitý, absolútne neprináša žiadnu pridanú hodnotu, tak robí také, že restrictions, ako keby že vás pokutuje za takýto kontent. Tých restrictions je strašne veľa v dnešnej dobe. Mark Zuckerberg vyhodil taký status, kde tá prvá veta je zaujímavá. On hovorí, že brutálny gól pre nás na rok 2018 je v podstate v preklade, že aby ľudia na tom Facebooku trávili menej času. Aby tam konzumovali relevantnejší obsah. Žiadnu takúto vatu. Citovali ho proste z veľa médií a tak ďalej a potom prišli aj tieto restrictions, ale ako dobre vieme, tak Facebook akože toho nakecal v podstate v priebehu rokov veľa,
Takže asi nám to celé teraz nepovypína, keď spravíte sem tam nejakú hlasovačku, že či srdiečko, alebo lajčík, tak vás nikto za to nezabije. Ale vašim fanúšikom, potenciálnym zákazníkom, to absolútne ako keby že žiadnu pridanú hodnotu neprinesie. Čo je samozrejme vo všeobecnosti platné, že človek tvor lenivý a jemu sa že nechce absolútne zapájať do väčšiny toho kontentu, ktorý konzumuje, on tam nechce dať ten koment, olajkovať to a tak ďalej, to vidíte sami na sebe, že kde dávate lajky a kde komentujete, že je to obsah od brandov, alebo je to obsah od vašich priateľov, alebo z informačných webov, kde potrebujete presvedčiť novinára denníka, že ten váš názor je ten najsprávnejší. Je to tá druhá možnosť. Na tie brandy veľa ľudí kašle. Čo teda robiť, lebo furt to tu len hejtujem, tak podľa mňa sa treba sústrediť na dve ako keby, že také dôležité metriky. Prvá je, že pozornosť, udržať pozornosť toho človeka. A druhá je zásah vo všeobecnosti, že proste nastaviť tú komunikáciu tak, na tie kampane, aby zasiahli čo najviac ľudí. Koľko pozornosti venujeme obsahu, je vymakané číslo. Na mobile venujete, že v priemere 1,7 sekundy jednému príspevku vo vašom feede. Na kompe je to 2,5. Akože lepšie, ale tiež to ako asi nespasí ten biznis. Čo je ale zaujímavé, je, že videu, to asi aj veľmi dobre viete a vo všetkých článkoch to nájdete, že ten video obsah momentálne je top, tak tomu dokážete venovať až 5-krát viac obsahu, 5-krát viac času ako nejakému statickému obsahu, statusom, fotkám, gifkám a tak ďalej a tak ďalej. Tu je zopár takých zaujímavých čísel, že ako video v podstate, že good funguje, už aj pri pozretí čo i len 3 alebo 10 sekúnd, hej, že toto je nejaké, že zapamätateľnosť, poznateľnosť značky, nákup kvázi. Takže že viete, že už niekde na úrovni ako keby, že 50% ľudí, ktorí si pozrelo čo len 3 sekundy z nejakého vašeho brandového videa, si zapamätalo tú reklamu. Zapamätalo si váš brand, tam je to trošku slabšie. Alebo, ja neviem, že išlo nakupovať. Toto je taká tá klasická krivka videa, jeho dopozerateľnosti na cross sociálne siete, hej, to je jedno. Takto nejako to vyzerá, že tu je, že 100%, kvázi tu je, že prvá sekunda, 30% ľudí dopozeralo 10%, tu je 6. sekunda, 15. 30. Že tu vidíte, že najväčší počet zhliadnutí vzniká samozrejme v tých prvých sekundách, ale ak sa vám podarí pripraviť kreatívu tak, že ten človek si pozrie 15 sekúnd a viac, tak je, že extrémna šanca, že to potom už dopozerá celé. Čo v dnešnej dobe rozhoduje? Jedna jediná vec na sociálnych sieťach. Či premeníme si tento priamy kop. Exekúcia rozhoduje. Exekúcia je, musí byť, že top. Keď si pozriete, alebo skúste sa že zamyslieť vy, že aký obsah vás na tých sociálnych sieťach baví. Že čo vás baví pozerať? Baví vás, že pekné obrázky, pekne zostrihané videá, tie šerujete, vymakaná muzika. Nebaví vás proste pozerať, jak niekto natočil na pohode na iPhone koncert a ten je roztrasený. Nie, pozrite si to, že Radio BBC One Lounge s brutálnym zvukom, to vás baví. Čiže tá exekúcia je, musí byť top. No a samozrejme, čo je ešte dôležité, je, že akože toto je také, že srdiečko, že robiť pekné veci, to ja nazývam, a zaujímavé, kvázi tá exekúcia, rozrobenie do formátov, hej, teraz veľa ľudí začalo postovať ako keby na Facebooku veci na výšku, lebo všetci sme na mobiloch. Muzika, že tam sa neprehráva, tak tam fúknem titulky a tak ďalej a tak ďalej. No a nejakým spôsobom tam prepašovať ten brand. Ja vám teraz spustím kampaň, ktorú sme robili pred 2 dňami. Bola to, že jednodňová kampaň pre denník SME.
bola to taká interná súťaž, máme v agentúre, že vymyslíte najlepší nápad a potom ho zrealizujeme. A toto, keď chlapci doniesli, že budeme 8. mája ukazovať storky iba 24 hodín, čím využívame brutálne tú funkcionalitu ako keby Instagramových stories. A ten headline, že nezabudli sme, sú tu stories, ktoré by nemali zmiznúť, tak sme tam odpadli všetci, lebo to je, že nádherná idea, krásne exekučne spravené. A tá kampaň za jeden deň mala cez, ako keby ten kumulatívny reach, vám neviem povedať, lebo sme tam niektoré veci platili, niektoré veci preberali influenceri a tak ďalej, ale akože bolo to, že mega silné na jeden deň a celé to stálo, čo viem, že 3 dní grafika proste, decit. A z pár 100 eur sme do toho naliali. OK, čiže ešte raz, podľa mňa ľudia na Facebook chodia za informáciami alebo za zábavou, vo všeobecnosti na sociálne siete ako také, lebo potom sa vám stane toto, že vám príde takýto obrazok od frajerky dneska po obede, ktorú zastrafila nejaká reklama a bola z toho vyšokovaná. A ja som to musel odskrinovať, som mi napísal, že idem to rovno, ja som, no, dal som tam, že jebnúť, ale že dám to do prezentácie. Tak som to tam dal. Samozrejme ešte posledná vec, taká, nad ktorou možno treba uvažovať, ak som hovoril o tom 19. storočí, že takisto, ak v 19. storočí kvázi treba komunikovať, je to, že skúste sa zamyslieť pri tvorbe obsahu na sociálne siete, ako keby to bol v podstate billboard, ktorý dokážete rozpohybovať, že je to len iné médium. Vymyslíte najskôr ideu, dajte si nejaký cieľ, vymyslíte ideu a potom len tú ideu skúste ohýbať do tých jednotlivých formátov, ktoré potrebujete.